Vítajte pri ďalšej epizóde tejto apologetickej série. V poslednej epizóde sme sa venovali niečomu, čo som nazval najdôležitejšou udalosťou v ľudských dejinách. Navrhoval by som, aby sme pri tých superlatívoch trochu ostali a v dnešnej epizóde sa povenovali niečomu, čo niektorí ateistickí filozofi zvyknú považovať za najväčší problém kresťanstva. Tým problémom je existencia zla. Na prvý pohľad totiž celkom jednoznačne vyvracia existenciu Boha. Kresťania si totiž Boha predstavujú ako po prvé vševediaceho, po druhé všemohúceho a po tretie dobrého. No ako poznamenáva napríklad ateistický filozof G.L. Mackie, tieto tri vlastnosti ako keby nemohli koexistovať naraz, keď si uvedomíme, že v tomto svete existuje zlo. Totiž, ak by Boh všetko vedel a všetko mohol, tak by vedel o existencii zla, ale neopravil by ho, aj keby to mohol. Tým pádom nemôže byť dobrý. Alebo, ak by bol Boh dobrý a vedel by o existencii zla, tak by ho asi chcel napraviť, ale nenapraví ho, takže to asi nemôže. A po tretie, ak by Boh všetko mohol a bol by dobrý, tak potom asi nie je vševediaci, pretože by nevedel o existencii toho zla, ktoré potrebuje nápravu. Toto všetko vôbec nie sú nelegitímne úvahy a našou úlohou ako kresťanských apologétov je na ne presvedčivo odpovedať. Myslím si, že táto otázka je veľmi náročná na rozhovor práve kvôli tomu, ako veľmi emočne nabitá je. Rozprávame sa v nej totiž o deťoch, ktoré trpia hroznými chorobami alebo o prírodných katastrofách alebo o vraždách a pri takýchto témach je veľmi jednoduché nechať sa uniesť s tým, čo si emočne myslíme. A ono to vlastne vôbec nie je neprirodzené, alebo vôbec nie sú menej cenní ľudia, ktorí uvažujú v prvom rade cez svoje pocity a až potom cez rozum, pretože jednoducho tak je postavená ich povaha. Myslím si preto, že táto epizóda neodpovie úplne na emočné námietky voči existencii zla, ale pokúsi sa odpovedať na tie racionálne. A na konci sa navyše ešte pokúsim dokázať, že existencia zla nie len, že neodporuje existencii Boha, ale ju priamo dokazuje. Tak teraz už poďme na to. Najprv sa pozrime na zlo, ktoré je spôsobené človekom. Na začiatok tejto úvahy si ale musíme definovať, čo vlastne zlo je a čo zlo nie je. A musíme si povedať, že zlo nie je nejakým predmetom, nejakou entitou alebo nejakou bytosťou, ktorú Boh stvoril. Veci nie sú zlé sami o sebe. Napríklad zbraň môže byť zlá, no nemusí byť zlá. Zbraň nie je zlá kvôli tomu, že dokáže niekoho zastreliť. Práve naopak. Zbraň by bola zlá, rozumej, zle by plnila svoju funkciu vtedy, keby niekoho zastreliť nedokázala. To, čo robí používanie nejakej zbrane dobrým alebo zlým, je úmysel strelca. Čiže zbraň viem použiť zlým spôsobom, viem ju použiť na vylúpenie obchodu alebo vynútenie si niečoho alebo zastrelenie niekoho, no viem ju použiť aj morálnym spôsobom. Viem napríklad ochrániť svoju rodinu, keď ju niekto fyzicky ohrozuje, alebo viem obrániť svoju vlast pred krajinou, ktorá sa ju snaží dobiť. Tento príklad so zbraňou poukazuje na to, že zlo nie je entitou alebo nejakým bytím. Zlo je obsiahnuté vo voľbe, úmysle alebo vôli toho strelca. Zlo je obsiahnuté v tom, či sa ten strelec rozhodne zbraň použiť na dobré alebo na zlé. To všetko je v súlade s kresťanskou predstavou o Bohu, ktorý človeku dáva slobodnú vôľu. Za zlé veci, ktoré spáchajú ľudia, teda nie je zodpovedný priamo Boh, ale ľudia, ktorým dal slobodnú vôľu a ktorí sa môžu slobodne rozhodnúť porušiť Božie zákony, alebo teda prirodzený zákon, čo je kresťansko-filozofický termín pre nejaký prirodzený poriadok, ktorý by mal byť nasledovaný. Napríklad v nacistickom Nemecku boli síce zákony, legislatíva, ktorá ľuďom prikazovala diskriminovať Židov, no nad touto legislatívou ešte stále existoval prirodzený zákon, ktorý nám hovorí, že nemôžeme byť nezmyselne krutí voči druhým ľuďom. Potom je samozrejme logickou úvahou, prečo Boh človeku vôbec dal slobodnú vôľu. Keby nás stvoril bez slobodnej vôle, tak by sme skrátka stále len robili dobro a vyhli by sme sa dôsledkom nemorálneho správania. Nuž ale opýtať sa, prečo Boh nestvoril človeka bez slobodnej vôle,
To je ako keby sme sa opýtali, prečo Boh nestvoril 5-stranný trojuholník alebo Slovaka, ktorý nepozerá majstrovstva sveta v hokeji. Jednoducho je to logická kontradikcia. Ak by totiž ľudia nemali slobodnú vôľu, tak by to neboli osoby schopné milovať, teda morálne plnohodnotné bytosti. Boli by to skôr takí roboti, ktorí by len otrocky nasledovali Boží plán. Teda na to, aby ľudia mohli robiť dobro, na to, aby si mohli zvoliť dobro, musí existovať aj možnosť zvoliť si zlo, inak tá možnosť zvoliť si dobro nemá morálnu hodnotu. Dobre, tým sme si celkom uspokojivo odpovedali na otázku o zle, ktorý spôsobuje človek, teda vraždy, znásilnenia, lúpeže a tak ďalej a tak ďalej. Avšak stále je tu veľká časť vecí, ktoré sa dejú na našej planéte, ktoré by mnohí ľudia označili za zlé, no nie je za ne priamo zodpovedný človek. A medzi takéto zlá môžu byť zaradené napríklad prírodné katastrofy alebo choroby, na ktoré zomierajú deti a podobne. A najprv sa ale musíme zamyslieť nad tým, či takéto fenomény vôbec máme právo označiť ako zlo. Zlo, ktoré sme si predstavili v prípadoch, za ktoré sú zodpovední ľudia, bolo absenciou dobra v morálnom rozhodovaní. No v týchto prípadoch ako prírodné katastrofy a choroby žiadnu absenciu morálneho správania nevidíme. Skôr by sa dali označiť ako nepríjemné. Plne rozumiem tomu, že táto fráza alebo toto vyjadrenie môže pôsobiť zľahčujúco voči ľuďom, ktorí si prešli nejakou hroznou chorobou alebo nejakou prírodnou katastrofou, avšak to nie je môjim cieľom. Môjim cieľom je len poukázať na to, že v týchto fenoménoch nie je prítomné morálne rozhodnutie, aktívne morálne rozhodnutie konať zlo. A ako ľudia často robíme chybu, keď dávame znamienko medzi byť vľúdny a byť dobrý k nejakému človeku. Myslím si, že Harry Styles spravil chybu, keď svoj album pomenoval Treat People with Kindness. Myslím si, že teda správajte sa k ľuďom milo. Myslím si, že k ľuďom by sme sa mali v prvom rade správať dobre a až potom milo. Však to už je na inú debatu a trošku odchádzam od témy. Niekedy musíme opustiť vľúdnosť alebo milé správanie na to, aby sme sa k nejakému človeku správali dobre. Asi sa zhodneme na tom, že človek, ktorý by sa k svojmu dieťaťu neustále správal vľúdne, by nebol dobrým rodičom. Bol by iba vľúdnym rodičom. Typickým príkladom toho, keď vľúdnosť nie je v súlade so všeobecným dobrom alebo dobrom nejakého človeka, je injekcia u doktora. To dieťa, ktoré tú injekciu dostáva, tak nechápe, prečo ju dostáva a vníma iba tú prvotnú bolesť. To, že doktor do ňoho pícha niečo ostré, čo ho bolí. Avšak doktori a rodičia a ľudia na podobnej inteligenčnej úrovni rozumejú tomu, prečo to dieťa tú injekciu dostáva. Že ju dostáva kvôli tomu, aby sa v budúcnosti vyhlo nejakým chorobám. Čiže keď predpokladáme existenciu nejakej vyššej inteligencie, tak je podľa mňa bezpečné predpokladať, že táto vyššia inteligencia, teda Boh, že rozdiel medzi jej intelektom a našim intelektom je oveľa väčší ako rozdiel medzi intelektom dieťaťa a intelektom dospelého. Čiže keď dokážeme pochopiť to, že intelekt dieťaťa nie je vždy schopný pochopiť zámery intelektu dospelého, tak by sme rovnako mohli dôjsť aj k záveru, že intelekt človeka nie je schopný vždy pochopiť zámery, ktoré má intelekt Boha. Ak to chceme silou mocou vtrepať Bibliu, tak môžeme použiť 8. kapitolu Skutkov apoštolov, kde sa učeníci rozchádzajú do rozličných miest, pretože v miestach, kde sa zdržiavali pôvodne, boli prenasledovaní. A to je samozrejme nepríjemné, avšak v tejto kapitole vidíme, že to povedie k širšiemu rozšíreniu kresťanstva. Čiže niečo, čo bolo pôvodne nepríjemné alebo pôvodne vyslovene kruté voči tým kresťanom, povedie k nejakému vyššiemu dobru. Aj keď sa pozrieme na prírodné katastrofy, tak často koľko ľudského dobra alebo koľko svetcov sa zrodí kvôli tomu, že môžu zasiahnuť pri nejakých pandémiách alebo prírodných katastrofách. Koľko dobra sa v ľudských bytostiach odhalí práve vtedy, keď sú vystavené tým najhraničnejším podmienkam. Dokonca ani to, že tieto pozitívne dôsledky nepríjemných skúseností niekedy neuvidíme v našich vlastných životoch, neznamená, že tie pozitívne dôsledky nebudú existovať. Zoberme si napríklad životný príbeh Anky Kolesárovej, obyčajného dievčaťa z východného Slovenska, ktoré bolo zabité partizánom kvôli tomu, že si chcelo uchrániť svoju čistotu. Anka počas svojho krátkeho života zrejme nezažila priame pozitívne dôsledky svojho rozhodnutia,
No v súčasnosti vidíme, že v obci, kde žila, sa mladí kresťania zhromažďujú, aby sa tam učili o svojej čistote a o morálnom správaní a podobne. Čiže aj jej život, v ktorom nevidela pozitívne dôsledky svojho utrpenia, v konečnom dôsledku spôsobil množstvo dobra. Ako hovorí kresťanský filozof C.S. Lewis, Boh ku nám šepká v príjemnostiach, rozpráva v našom svedomí a kričí v našej bolesti. Bolesť je jeho megafón, ktorý prebudza hluchý svet. A keď chceme v histórii kresťanskej filozofie zájsť ešte trošku ďalej, tak si môžeme spomenúť aj stredovekého filozofa Tomáša Akvinského, ktorý hovoril, že Boh z tohto sveta zlo neodstráni kvôli tomu, že keby ho odstránil, tak by z neho odstránil aj veľké množstvo dobra. Nuž, ale na začiatku tejto epizódy som vám sľúbil, že ukážem, ako existencia zla práve že dokazuje Božiu existenciu, nevyvracia ju. V podstate, keď niekto chce proti existencii Boha argumentovať zlom, tak vy môžete použiť niečo, čo využíva množstvo bojových umení. Teda zobrať silu toho argumentu, toho úderu a presmerovať ho proti tomu oponentovi alebo proti postoju, ktorý sa snaží zastávať. Pretože keď niekto začne argumentovať zlom, a teraz mám na mysli skutočné zlo, tak v podstate implicitne priznáva, že existuje niečo ako vonkajší morálny systém, nejaká externá morálka, ktorá nie je závislá od spoločenských konvencií. Keď niekto povie, hej, toto bolo moje sedadlo, prečo si mi ho obsadil, tak tým nehovorí to, že bol by som veľmi rád, keby si mi to miesto teraz uvoľnil, ale odvoláva sa na nejaký vyšší princíp, odvoláva sa na to, že z pohľadu externej morálky nie je morálne, že ty si mi to sedadlo obsadil. A na to, aby sme vedeli, ako vyzerá krivá čiara, musíme mať v prvom rade v našej mysli predstavu o tom, ako vyzerá rovná čiara. Na to, aby sme mali predstavu o tom, čo je zlo, musíme mať v mysli predstavu o tom, čo je absolútne dobro. Morálne zákony si totiž vyžadujú morálneho zákonodarcu a jediným absolútnym morálnym zákonodarcom môže byť iba Boh. Ďakujem vám za to, že ste si pozreli túto epizódu o existencii zla. Určite by nebolo zlé, keby ste tomuto kanálu dali like a odber a teším sa na vás v ďalšej epizóde.